Určite ste zachytili to, že z TikToku zmizli tracky od určitých interpretov, ktorí tvorili pod Universal Music Group, a možno sa pýtať, že prečo sa to deje. Drake, Weeknd, Juice WRLD, Post Malone, značích Sensei, Verchetti, Marpo či Maisie, skladby týchto ľudí už nebude možné pridávať oficiálne do vašich TikTok príspevkov a pravdepodobne sa pýtate, prečo? Všetci títo vyššie spomínaní hudobníci majú spoločné to, že fungujú pod Universal Music Group, to je bez pochyby najväčšia americká hudobná korporácia. Oni dali von článok, v ktorom sa vyjadrujú k tomu, prečo od 1.2.2024 už nebudú spolupracovať a de facto poskytovať práva k užívaniu používateľom tejto sociálnej siete skladby, ktoré spadajú pod ich label, či ak chcete vydavateľstvo alebo čo. Veľmi skrátene, ak som to dobre pochopil, tak najväčší problém bolo zneužívanie ich diel prostredníctvom umelej inteligencie, kedy TikTok nepodniká žiadne kroky k tomu, aby sa tu regulovali aj verzie nejakých skladieb, ktoré spadajú pod licenciu Universalu, ale reálne z toho nič nemajú a dôvodom bol aj fakt, že TikTok Universalu poskytol ešte horší deal, než mali doteraz, takže celkom sa to zrejme pohrotilo. Dávam vám sa aj oficiálne vyjadrenie aj s prekladom, ak chcete, tak si to stopnite a prečítajte, nech sa do toho dostanete na 100%, avšak myslím, že moje zhrnutie by mohlo byť dostačujúce, ale chcem to mať ošofené a ak by som náhodou trepal blbosti, tak ma môžete opraviť v komentoch, jak to vnímate vy. Našiel som aj oficiálne vyjadrenie TikToku, ktorý môžem preložiť nasledovne. Je to smutným sklamaním, že Universal Music Group uprednostňuje svoju chamtivosť nad záujmami svojich umelcov a skladateľov. Napriek falošným tvrdeniam a retorike Universalu, faktom je, že sa Universal rozhodol odísť od silnej platformy s viac ako miliardou používateľov, ktorá slúži ako bezplatný propagačný a objavovací nástroj pre talent mnohých hudobných tvorcov. TikTok bol schopný dosiahnuť dohody na prvom mieste s každým ďalším labelom a vydavateľstvom. Je zrejme, že samoučelné akcie Universalu nie sú v najlepšom záujme umelcov, skladateľov a fanúšikov. Čo si o to myslieť? Keď si vezmeme, že viac ako 60% TikTokového obsahu je závislým na hudbe, tak pre TikTok je to celkom L, ale zároveň aj, by som povedal, že ani tomu Universalu to moc nepomôže, neviem. Schválne som si skúšal vyhľadať muziku daných interpretov, či nájdem ich skladby na TikToku a nenašiel som. Takmer každá jedna známa vec je zastrešená UMG. Čo sa môže stať ďalej? Buď si TikTok uvedomí svoju blbosť a nejak pristúpi na podmienky Universalu, proste nejak zlepšia deal alebo niečo také, alebo tam budú ľudia dávať, neviem, speed up verzie skladieb, už vedíte, nie priamo v appke TikToku, alebo TikTok stratí nejakých užívateľov, čo je síce malo pravdepodobné, ale máme tu shorts, máme tu reels a už dávno toto nie je monopol na uploadovanie krátkych videí. Čo si ale myslíte vy o tejto kauze či situácii? Aké by bolo najlepšie riešenie tohto problému podľa vás? Dajte like, odber, ďakujem.